Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 7 napoveď, 2x toľko bodov za správnu odpoveď, čo je super. A do striebornej úrovne mi chýba 104 bodov. To by som mal dosiahnuť. Miesto 2000 treba. Brnom pretekajú aké rieky? Vymeníme. Jeden z prvých počítačov firmy Apple. Apple Macintosh. Kto je autorom diela Alica v krajine zázrakov? Lewis Carroll. Rusalka Dvořák, nie? Najslavnejší český futbalový brankár, Čech. Táto rybička z tohoto nie, táto z tohoto nie, táto z tohoto áno, takže jedna, tieto nie, druhá, tretia, tri sú. Sedem pádov má český jazyk. Šipka. Bude to trojuholník a teraz otázka, či tento alebo tento by bol rovnaký, takže C-čko. Štyri minus dve na druhú, 7 minus dve na druhú, 15 minus, 37 minus dve na druhú, to je 4, 37 minus 4 je 33. Kde vzniká váh s útokom bieleho a čierneho váhu? Pri kráľovanoch? Pri kráľovej lehote. Kráľová lehota. Kráľová lehota. Vnútrozemský štát je Srbsko. Pícha a predsudok. Máme tu 1, 2, 3, 5 uholník. 10 plus 1 je 11. 5 krát 6 je 30, 6 krát 4 je 24. Hlavné mesto amerického štátu Nevada. Seriál Rick and Morty. No, máš 4. Tekutina slúžiaca hladkému pohybu kolbov. Acidná synoviálna. Synoviálna tekutina. Cez Berlín ide sprava. Koľko musí byť zlato? Koľko musí vážiť zlato? Tu je 5 násobok, takže 5 razy menej 30. F-ko je 6-ka, tu máme dokopy 5-7, takže to bude G-čko. Orízok jablka. 16 dní. 4 mesiace. Orízok jablka, dáme 16 dní. Jablko 16 dní. To býva často, by som to mohol konečne zapamätať. Orizok jablka 16 dní. 3, 5, 7. Pamäťová karta je 5 MB. 56 plus 6, 16 plus 8, 24 plus 7 je 31. Žandárska stanička Saint-Tropez. Medzi psie plemená nepatrí.
Kocka, krátka zústa, potom bude mačka. Brankár je v bránke. V strede je priemer. Priemer by bol 6, 3. Posledná sú 4, potrebujeme do 12 8. 2500, ešte 500 miest. Toto bol 55. Eisenhower. Áno, Eisenhower. Mohol som si ušetriť nápovedu, dobrú nápovedu, ale som si byť istý. 4 životy. Staromestské. Tam som nedávno bol, mám z toho video. Metro v Londýne. Verecko, modrá a biela. Tento výhlave sa narodila. Koho si Ross nevzala? Phoebe by som dala. Phoebe. Ross nevzal Phoebe. Nebol minister kultúry, Tepfer. Nájdeme si najskôr, že čo tam určite nie je. 578. Jedno číslo správne na správnom mieste. Na špatnú, takže ani dvojka tam určite nebude. Peťka, dvojka nebude. Takže štvorka tam bude niekde, ale je na nesprávnom mieste. Aj tu je na... Tá štvorka bude na konci. To máme jasné. 274. Je tu toho dosť. 274. Sedmička nemôže byť. 394 môže byť. Tak 394. Nokia Fínsko. To je delené, to je krát 330. 3 krát 2 je 666 deleno 9. 666 deleno 9, to sa rovná 9 krát 7 je 63, 74. Magano 98. Messner. Norsko, Manch, sa to otáča, tu bude biela a biele. To je jedine toto C-čko. Ostrý presňový sír, gorgonzola. Toto deleno, toto je 5. Nasúďme to väčším, 700. Keby som to vynásobil, by to vynásobiť a videli. 32 delím 8 vynásobiť a videli. Vlastne delím dvomi, takže 9. Manon Lesko, nezval. 4 krát 8 je 32. Hlavnou jednotkou výkonu. Výkon. Vo vatoch. Ktoré dve kostky zo 6 sú správne? No, toto je nová otázka. Aspoň sa nepamätám. Háčko, Ečko. Takto otočené nemôžu byť, takže jednotka nie. Takže EF nám padá. Si to niekde zapíšem. Takže Ečko, Fko nie. Toto. F a E. Dá
sa to vôbec tak natočiť. Keby bolo F na vrchu. Fala. F. Keď sa takto mali oproti, takže ani dvojka nie. To znamená, že mi padá Dčko, Dčko. Takže zostáva iba z týchto troch niečo. Trojka. A to sa akšie predstaviť. To I. Len to. To I. Môže byť vedľa, len to mi ide nejako z druhej strany. Tak to len tak otočiť, aby to bolo to I. Že by ani šeskanie, keby ani šeskanie, tak vypadne Bčko. A zostáva mi už iba A a C. Počkaj. Cčko nie, trojku som dal, že nie. Takže zostáva... Čo mi zostáva? Ačko, 4, 5. Ačko, 4, 5. Dáme Ačko. Nie. Bolo to. 3, 4. Takže tento pasuje 3, 4. To I ono, to by som dal. Dobre. 3 životy. Ďalšie dve úlohy bez odmeny, nádhera. Vo Formule 1. Dal by som Schumacher. Matka mojej matky je moja babka. V rohu sú jednotky. Ktorej praskej kaplnke kázal majster János Betlemskej. Rozmarné leto. Mančura. Ale aspoň, že body idú. Rachel. Jennifer Aniston. Rachel, Jennifer Aniston. Toto tuším bolo nejako vydeliť a potom to sčítať. Dá sa to. Toto by bolo koľko? 3. 3 x 8, 24, 3. A toto na vrchu 3. A toto na spodu. Bola osmička 6. To je priveľa 4. Takže tam trojka, štvorka. A od Orného sa určite prichádza minus 1. 3 minus 4 je minus 1. 21 deleno 7 je 3, 8 12 deleno 3 je 4, takže 0. Dobre, končíme.